potrebný na prevedenie takéhoto pomalého letu, takže o chvíľu budeme mať zvukovú kulisu. A je to tá obľúbená kategória pre tykovú minimálnu rýchlosť. Nech sa páči, Gripen. Jaroslav, opýtam sa ešte od teba ako odborníka na vojenské letectvo. Koľko je zhruba ročný nálet požadovaný pre túto kategóriu lietadiel? Koľko hodín sedí v lietadle pilot takéhoto lietadla? A Zatleskajme pilotovi, nadporučíkovi Špačkovi za skutočne famózny výkon s lietadlom JAS-39 Gripen. Tým hodinám verím, že on je jeden z tých, ktorí lietajú 100 hodín a viac. Doprial by som to každému pilotovi.